Pekný večer alebo pekný deň. Rozhodla som sa natočiť tento mesiac aj jeseň a zimu pre všetky znamenia, takže naozaj už máme posledný štvrť rok do konca roka. Ideme sa pozrieť na to, čo sa bude diať v našich životoch do konca roka. Nazvem ho jeseň-zima pre všetky znamenia, takže ideme sa pozrieť na to, ako nám bude, čo budeme riešiť, čo sa stane. Začíname zemskými znameniami. Dobre, takže začíname znamením Panny. Vítajte, Panny. A tu mám jednu otočenú kartu, takže osmička holí. Krásna, ohnivá, prúdiaca energia. Takže alebo k vám prichádzajú správy, alebo naozaj budete mať čo robiť. Veľmi aktívne, Panny. Jeseň, zima pre Panny. Karta veľkňažky. Veľmi silná intuícia, takže karta hviezdy, to musím zakryť. Zatiaľ ide všetko podľa plánu. Čo ste si zaumienili, že ukončíte, ukončíte. Do čoho sa pustíte, to vám pôjde od ruky. Ak vás niečo náhodou napadne, alebo ak vás to niekam ťahá, choďte do toho, pretože sú to všetky karty veľmi pozitívne a mám tu v podstate z troch kariet dve z veľkej arkány pre vás, Panny. Tretia, svet. Na spodku balíčku mám Vyselca, to znamená, ak tu viazla alebo nejaká komunikácia, alebo ste nemali tie správne odpovede, alebo ste nevedeli nájsť prácu, nevedeli nájsť riešenie na nejakú vec, máte naozaj sa spoliehať na tú vašu intuíciu, dobre, ktorá vás povedie k tomu splnenému želaniu. Uzatvára sa tu nejaký dôležitý cyklus, niečo, čo nebolo v rovnováhe, vám akoby svitne, že už to nebolo pre vás. Dobre, vždy, keď je to náročné, keď musíme vynakladať veľmi veľa námahy, aby sme tie veci dali do pohybu, tak to nie je pre nás. Dobre, lebo to, čo je pre nás, tam máme tú cestu otvorenú a nie je potrebné sa tam nejako snažiť alebo vyvíjať nejakú námahu. Máte tu tri veľmi dôležité karty. Veľkňažka, hviezda a svet. To znamená, pre vás sa tu rozprúdi naozaj nová energia plánovania, nová energia vytvárania si tej budúcnosti a máte v tom úspech. To znamená naozaj, ak sa vám ponúkne nejaká spolupráca, hovorím o spolupráci, lebo tu mám ohnivé energie. Dobre, mám tu naozaj tú osmičku palíc, to znamená, prúdia k vám aj financie, aj úspech, aj v tej kariére môžete očakávať nejaký posun. Ideme sa pozrieť na lásku, dobre? Pretože tu máme naozaj, čo si zaumienime, to sa nám ako šibnutím čarovného prútika deje. Hojnosť, prísun peňazí z nejakého vášho projektu, z nejakého vášho nápadu, takže ak niečo cítite intuitívne, alebo ak máte také akoby sny, dobre, sníva sa vám o niečom, to môžu byť sny, ktoré vám predpovedajú tú budúcnosť a ktoré vás akoby navigujú do tých úspešných vôd. Čo sa týka lásky, tu máme trojku mincí, silu, sedmičku mečov, no, nemám pre vás dobré správy, čo sa týka lásky, dobre, ale tá šestka palíc je dôležitá, zase palicová energia a deviatku palíc. Dobre, ideme sa o tom porozprávať. Vás tu mám v úlohe rozhodovania sa, dobre? Hodí sa k tomu viac táto kabelka alebo táto kabelka, ale bavíme sa o láske. To môže naozaj byť niečo, o čom sa budete musieť rozhodnúť. Trojka mincí. Ak tu máte nejaké trojuholníky, o ktorých viete, dobre? Ste možno s niekým vo vzťahu, máte pochybnosti, či tam ten človek niekoho má, či sa s niekým stýka, či náhodou je tam niečo, čo by sa vám malo potvrdiť. Mali by ste si počkať, pretože akoby ten človek sa nejako sám vyfarbí. Ak tam trojuholníky nemáte, môžete tu mať viac ako jedného záujemcu, ale ja tu vidím, že ukončujeme definitívne po nejakej zlej skúsenosti nejaký vzťah. Tu máme tú ženu, ktorá nie je pozorná, má slúchadka a niečo si zapisuje a zatiaľ tento človek okolo idúci v tom metre alebo v tom autobuse jej kradne peňaženku z kabelky. To znamená, môžete byť momentálne vo vzťahu, ktorý vás oberá o energie
môžete sa cítiť taký akoby okradnutý o roky života. Dobre, niekto sa nezachoval dobre. Je to vo váš prospech, dobre? Je to vo váš prospech. Jednoducho, tá šestka palíc je úspešná karta. Ak sa to deje, netlačte na to, nechcite to riešiť, pretože akoby tie správy k vám prúdia. O tom sa dozviete a máte sa rozbehnúť tým svojim smerom, ja by som povedala, rozbehnite sa do toho sveta alebo do toho projektu, ktorý sa vám tu ponúka, lebo tam niekde budete mať na výber. Dobre? Je tam hojnosť, je tam naozaj taký zmenený luk, je tam tá vaša krása, žiarite a čo vám mám povedať, koho ste nechali v tom pozadí alebo v tej minulosti, toho tu máme v tej deviatke mečov. Dobre? V kútiku oplakávať možno to, čo vám spôsobil, ale vy už tomu akoby nedávate šancu. Máte viac možností a črtá sa mi tu aj nejaký romantický vzťah. Do konca roka máte možnosť, ako by som to povedala, výjsť z jedného vzťahu, kde vás niekto o niečo okrádal, bije mi do očí táto karta. Takže pozor naozaj na straty, ale pozor aj na tohto človeka. Dobre, ak sa vám ešte vráti do života, je to preto, aby naozaj čerpal z tej vašej energie. Dobre, takže toľko pre vás, panny. Ďakujem, že ste tu boli so mnou. Takže veľmi, veľmi úspešné mesiace na vás čakajú. Otvárajú sa vám naozaj mnohé dvere. Ďakujem za pozornosť a ideme sa pozrieť na znamenie býka. Dobre, ja si len vymením karty, takže vítaj Bík pri tvojom horoskope na jeseň a na zimu, takže v podstate do konca roka. Ideme sa pozrieť na Bíka, čo tu bude riešiť, ako mu bude, teda ako ti bude. Hneď mi padajú viaceré karty, takže ako prvú kartu tu máme deviatku mečov. No tu máme toho muža, ktorý je smutný pri tej sviečke. Niečo mu chýba, alebo niekto mu chýba. V každom prípade, ak je tu pri tej sviečke, možno mu chýbajú aj financie na to, aby zaplatil elektriku, ale samozrejme žartujem, to je irónia. Trojka mincí. Je to energia, ktorá je veľmi ťažká, dobre? Alebo končí spolupráca s niekým, alebo sú to vaše mentálne bloky, ktoré vás nepustia ďalej. Mali by ste sa vydať na nejakú cestu. Dobre, nemusí to byť fyzická cesta, ak tu niekto už tú cestu má naplánovanú k novej spolupráci, k novej práci, meníte niečo vo svojom živote, sťahujete sa, presúvate sa, posúvate sa. Toto by vás mohlo dostať z tej energie, dobre? Miernosť, to znamená, toto je obdobie, ktoré asi už trvá dlhšie. Máme tu zablokovaného býka. Šestka pohárov, nostalgická karta spomienok, takže možno spomíname na niečo, ale začíname od znova. Dobre, začíname od znova, začíname od seba, začíname si klásť naozaj tie otázky, odkiaľ a kam sa chcem pohnúť. Nie je tu dobre definované to vaše rozhodnutie, či ho urobíte alebo neurobíte. Dobre, zachytila som vás asi v nie veľmi peknej energii, kedy alebo niečo nevyšlo, alebo je to obdobie, kedy vám veci nevychádzajú, ale tu vám naozaj tie karty radia vykročiť. Máme tu dve karty vykročenia v podstate. Vykročiť a vykročiť. Tu sa otáčate chrbtom niekomu, tu je ešte tma, ale tu vám svitne asi nejaké riešenie. Dobre, čo by ste mali, kam by ste sa mali pohnúť, akým smerom by ste sa mali pohnúť. Na spodku balíčku mám túto kráľovnú minci. To môže byť zadaná osoba, prípadne to môže byť zemské znamenie ako vy, bík, panna alebo kozorožec, ktorá sedí, čaká. A máme tu zlomené srdce pri tejto osobe. Štvorka palíc, päťka palíc. Tu mohol byť naozaj nejaký konflikt s nejakou ženou, nakoľko aj tu, ako pri panne mám trojku mincí, môže to byť nejaký trojuholník. Dobre, niekto sa do tohto vzťahu miešal, neboli ste tam len dvaja. Tento vzťah mohol byť ovplyvňovaný aj inými ľuďmi. A vidím tu z toho býka trošku. Ak to nie je vzťah, je to celková vaša životná situácia, ale viete, že nastal čas sa rozhodnúť a vykročiť. Dobre, hoci aj do neznáma,
ako ten blázon, hoci nemáte nikoho po boku, možno len toho psa, podaktorý, nevadí. Spoliehajte sa na to, kam vás to ťahá. Niekoho to ešte stále ťahá k tejto osobe, pre ktorú sa možno trápi. Trojka mečov. Pozrieme sa, ako sa vyvinú tie veci. Kráľ pohárov, dobre. Takže veľmi emotívna energia. Dvojka mincí, no zemské znamenia tu majú rozhodovanie sa, žonglujeme medzi dvomi situáciami. Dvojka mincí, trojka mincí, rytier pohárov. A kráľ mincí. Sila, no. Kráľ mincí, kráľovná mincí. Čo sa tu stalo? Jedná sa tu o nejaký návrat. Mám tu šestku pohárov, ktorá mi hovorí naozaj o tých spomienkach, o tom, že kedysi som tu mal stabilitu, alebo mala stabilitu s niekým. Šestka pohárov, možno keď sa tak zamyslíme, tak chceli by sme vedieť, čo sa tu odohráva. Čo sa odohráva za tými oknami toho dotyčného alebo tej dotyčnej, možno o ňom nemáme správy alebo o nej nemáme správy, jednoducho je tam bolesť, dobre? Je tam bolesť, pretože nestojíme jeden oproti druhému, ale nevieme o sebe, nemáme o sebe tie informácie. Z kráľa pohárov ideme do rytiera pohárov, to znamená, čakáme alebo že to prejde, nerobíme nič. Je to veľmi pomalá energia tá vaša, neotvárame sa tomu. A deviatka pohárov. Niečo nás ale poteší v celej tejto situácii, ktorá nie je bohviaká. Čo to je? Mnohí tu riešite vzťahy, dobre? Mnohí tu riešite, alebo som vás zastihla ja naozaj v takej porozchodovej fáze, alebo som vás zastihla v tom vykročení, lebo k tomu vás poháňajú. Vykročte. To, čo cítite, urobte. Viem, že bík je veľmi pomalý, je veľmi praktický, je veľmi pohodlný, ale tu je čas vykročiť, začať sa hýbať. Neseďme tam pri tej sviečke a nespomínajme. Sedmička mečov, toto je podobná karta, toto je podobný výklad, ako mali panny. Sila. Tu sa prekonávame. Koľkokrát sme držali už ten telefón v ruke, ale to číslo sme nevytočili, alebo tú SMS-ku sme neposlali. Nechceme, aby nás niekto takto videl. A pritom tá láska tam je. Eso pohárov. Niekto nám chýba. Niekto nám chýba, lenže my sa bránime tým emóciám práve preto, že chceme sa zdať navonok tvrdý alebo tvrdší. Dobre, neodovzdávame sa tým citom, radšej sa tu, neviem, ľutujeme, alebo tu oplakávame nejakú situáciu, ale nereagujeme. Tá láska tu je, bík. Záleží iba od teba, ako s ňou budeš zaobchádzať, či tá láska, alebo či tie city chceš vyjadriť niekomu. Neviem, či sú tu pochybnosti, či táto osoba je zadaná, alebo nie je zadaná, alebo je to vaša manželská kríza, alebo kráľ minci s kráľovnou minci jednoducho tvoria pár. Takže tu som vás zastihla pravdepodobne v nejakom pocite osamelosti, zlomeného srdca, oplakávania nejakej situácie, ale samozrejme nemôžeme sa pohnúť ďalej, kým nezavrieme jedny dvere, že? Lebo keď nemáme jedny dvere zatvorené a už otvárame tie druhé, tak sa tam robí prievan. Takže tu vás tie karty naozaj nabádajú k tomu, aby ste si vyriešili vašu rodinnú situáciu. Dobre? Toľko pre bíka. Ideme sa pozrieť na znamenie kozorožca. Takže kozorožec, vítaj pri tvojom výklade. Toto je taký rýchly horoskop na jeseň a na zimu. No, tu začíname kozorožec rovno smrťou, takže uvidíme, či to bude v pozitívnom zmysle, či v negatívnom zmysle. Vidím vás veľmi vyčerpaných, ale máte chuť po nejakej zmene. Dobre, máme chuť niečo zmeniť. Neviem, či náladu, či nejakú situáciu, či prácu, či bývanie. Takže začíname smrťou. Šestka palíc, dobre, čaká vás veľký úspech, ale o tom to už je. Kozorožec je úspešný. Päťka pohárov, napriek všetkému. Osmička mečov. Tu máme niečo tiež nevykomunikované. A trojka palíc. Pripravujeme tu nejaký projekt, alebo to môže byť naozaj projekt, čo sa týka nášho profesionálneho života. To znamená, ideme
si dokončiť alebo nejakú kvalifikáciu, alebo nás niekto chce na nejakom mieste. Toto môže byť zmena, ktorá je fyzická, to znamená, môžu vám zavolať jeseň, zima, ak čakáte na odpovede, či to miesto bude vaše, alebo nebude vaše. Tu vám prichádzajú pozitívne správy, aj keď momentálne ste trošku zmetení, trošku zničení, tie odpovede neprichádzajú. Vy ste naprogramovaní na úspech, kozorožec. Sú to karty, kráľ pohárov, sú to karty, ktoré napriek tomu, že možno niečo v minulosti nevyšlo, vy si dávate nejakú druhú šancu a idete sa pustiť do niečoho alebo sami, alebo si naozaj vytvárate ten tým ľudí vy, alebo s vami niekto počíta, čo sa týka nejakého projektu, ktorý je veľmi zaujímavý a je to v súlade s tým, čo robíte. Aha, tu je ten človek taký neoholený, sedí tam v tých teplákoch a svetrí, čaká, dobre, je to niekto, kto čaká, ale tu už ide, dobre? Toto je nejaký domov, alebo veľmi domáce prostredie, ale toto je už nejaké mesto, alebo nejaké nové miesto, kde si musel naozaj dať tú košeľu, tú kravatu a ide do toho ako kráľ palíc, dobre? To znamená, zmení sa tu, čo sa týka kariéry, alebo vašich plánov, alebo naozaj tej stability, vaša energia akoby z ničoho nič, dobre? Vidím vás tu pripravených ísť na nejaký pohovor, alebo ísť na nejaké miesto, kde sa to mení k lepšiemu. Jednoducho, kde sa to mení k lepšiemu. Dobre, ja si zoberiem tieto karty, aby som videla aj tú lásku. Prečo tam máme tú pecku pohárov? Prečo prestávame niečomu veriť, alebo my si prestávame veriť, kozorožec, to není na vás, dobre? Lebo vy máte naozaj to sebavedomie dosť vysoké. Potrebujem vedieť, prečo sme tu takí vyprahnutí. Čo sa týka lásky, tu máme kartu sily. Kartu dvojky pohárov. Dobre. Šestka palíc. Dobre, pochopila som asi. Ešte potrebujem dve karty. Trojka pohárov. To, čo sa vám deje na tej profesionálnej úrovni, ako by ste si chceli nechať pre seba a povedať to doma, alebo povedať to vašej osobe, alebo pochváliť sa s tým, až keď to budete mať potvrdené. Dobre, lebo to je nejaký dôvod na oslavu. Možno s niekým oslavujete svet. Toto môže byť naozaj nejaká cesta. Niečo, čo je vám dané, čo príde možno nečakanie, možno ste v to už ani neverili a keď sa s tým pochválite, naozaj niekto pre vás môže pripraviť nejakú menšiu oslavu. Čakali sme na to dlho. Možno už sme na to čakali aj od toho júla, dobre, na nejakú odpoveď, na nejaké papiere. Čakali sme, ale už sme tomu veľmi neverili. Slnko. Vyjde slnko aj pre teba, kozorožec. Čo sa týka hlavne financií, profesionálnej stránky a tým pádom aj lásky. Pretože akoby v minulosti ste nemohli zabezpečiť, neviem, či rodine alebo nejakej špecifickej osobe niečo. Dobre? Teraz to bude možné. Som na vás hrdá, môžete byť aj vy na seba hrdí a ideme na to s ohnivými znameniami. Takže ja by som si otvorila s dovolením. Zoberiem si tieto karty. Ak počujete hluk, tak to je Sisi, ktorá tu pobehuje. Ideme sa pozrieť na znamenie barana, dobre? Takže vítaj baran pri tvojom horoskope na tento posledný štvrťrok. Takže jeseň a zima pre znamenie barana. Uvidíme, čo tu pre teba máme. Takže kráľovna pohárov ako prvá karta. Kráľ palíc. No, tu budeme hovoriť o láske a vzťahoch. Smrť, ajajaj. Kráľ mincí, dobre zamotaná situácia, ale my sa z toho vysomárime. Štvorka pohárov, ešte potrebujem aspoň jednu. A dvojka pohárov, no hovorím, zamotaná situácia, taká, že len. Ak to nie je trojuholník, je to blok v jednom vzťahu a chuť, alebo tento vzťah napraviť, na tomto vzťahu pracovať, alebo sa vybrať nejakou inou cestou, tým pádom to nebude pre každého to isté, ale s nejakým iným človekom. Mám tu jedného človeka, ktorý je zadaný, to môže byť muž, ak nie je zadaný, je veľmi ovplyvňovaný svojou rodinou, je zablokovaný nejakou inou energiou, môžu to byť deti, môže to byť rodina, jednoducho mám tu jeden vzťah, ktorý sa nehýbe, dobre?
Teraz, alebo sme čakali, či to ukončí a či sa tomu postaví a či naozaj sa rozhodne, že tú dvojku, že ten pohár jednoducho ponúkne tejto kráľovnej pohárov, dobre, lebo v podstate touto energiou sme začali, takže jednoznačne akoby barán riešil nejaký vzťah. Barán rieši nejaký vzťah, v ktorom, aj keď je to palicová energia, ohnivá energia, toto je niečo, čo chceme alebo začať na novo a upraviť, ale momentálne sme zablokovaní. Ideme si to objasniť, dobre? Pretože tu mám akoby nejakú tretiu energiu, ktorá sa mi do toho mieša, alebo je to rodina, ktorá sa do toho vzťahu mieša. Vy tu nie ste sami. Niekto iný tu rozhoduje. Ak ste samozrejme v manželstve alebo partnerstve. Ak tam nikoho nemáte, tak tu bude naozaj dilema dvoch ľudí, ktorí sa objavia vo vašom živote, alebo už minimálne jeden tam môže byť. Nie som si istá, či je zadaný alebo nie. Jeden je tu zadaný. Je tu kráľovna pohárov a dvaja muži. Palicová energia a zemská energia. Takže barán, lev, strelec, bík, panna, kozorožec a kráľovna pohárov nemusí byť vodné znamenie. Je to citlivá dušička, ktorá má dočinenia s nejakými dosť logickými, racionálnymi ľuďmi. Je to vzťah v každom prípade, takže miernosť. Toto je situácia, ktorá už trvá dlhšie. Dobre, nemáme jasné správy, nemáme jasné odpovede. Ten rytier pohárov pozerá takisto ako tá miernosť do tej minulosti. Tá nás veľmi ovplyvňuje. Rytier mečov, nejaká nečakaná udalosť, nečakaná akcia, voz. Čo sa my rozbiehame do minulosti? Lebo ten voz mi ide takisto do tej minulosti. Ešte jednu potrebujem. Spravodlivosť. Niekto tu môže riešiť naozaj nejaké rozvodové konanie, alebo rozvod, alebo tento rozchod s niekým, kto bol v jeho živote veľmi dôležitý, ale mám tam ešte jednu energiu, takže je to veľmi zamotaná situácia, ste aj vy zamotaní emotívne, ja tu poháre nemám. Akoby vy ste pripravení teraz reagovať, pracovať na tom vzťahu, ale alebo si nie ste istí, či tá druhá osoba to príjme, dobre? Alebo si nie ste istí, či je toto správne rozhodnutie. Tu máme kráľovnú palic, to znamená opäť ohnivá energia. Lev, barán, strelec. Vy ste barán, tu mám nejaké iné ohnivé znamenie, ktorá momentálne, diabol, no, ktorá momentálne asi sa nespráva tak, ako by ste vy očakávali, alebo si kladie nejaké podmienky, alebo tomuto človeku jednoducho došla trpezlivosť. Mám tu pritom diabla. Neviem, či je to iba zvyk, iba nejaká závislosť, alebo sú tam naozaj tie city. Toto už musíte vedieť vy. Vydávate sa nejakým iným smerom, novým smerom, alebo sa vraciate stále do tej minulosti. Potrebujem si to objasniť, dobre? Lebo mám tu dvoch ľudí. Jeden človek je z minulosti. Ak tam ešte stále je, fyzicky alebo mentálne, toto ovplyvňuje aj tento nový vzťah. Dobre, toto je situácia, v ktorej sa už niekto ocitol, alebo sa v nej ešte len ocitnete v tejto situácii. Čo ma mrzí, no? Lebo vy nie ste pevne rozhodnutí, alebo máte problém teraz sa pevne rozhodnúť. Je dôležité pre teba milovať, dobre? Veľmi skoro. Hneď ako sa rozhodneš, čo skutočne chceš. Takže máte aj vy možnosť manifestácie a máme tu svadbu. No, tu je niekto zadaný, dobre? Najskôr musí niečo skončiť. Končí to, či to nekončí, aby mohlo niečo nové začať. Máte byť optimistickejší. A daj ešte možnosť tomuto vzťahu. Takže vy ste asi ešte stále naviazaní na niekoho z minulosti. Ak to nie ste vy, samozrejme, že tie energie môžu byť aj opačné. Je to niekto, s kým máte dočinenia, kto sa nevie odlepiť od niečoho z minulosti. Tak toto cítim a bude to tu zotrvávať ešte do konca roka. Pretože tu vidím jednu osobu, to môže byť ženské pohlavie, takisto v ohnivých energiách, ktorej dochádza trpezlivosť. Takže ja by som vám radila, barani, aby ste sa rozhodli čím skôr, lebo riskujete, že tu prídete o niečo dôležité, dobre? Alebo o niekoho dôležitého. Takže toľko pre baranov. Ideme sa pozrieť na leva. Takže vítaj, lev, pri tvojom horoskope na jeseň a na zimu. V
V podstate už tu máme posledný štvrť rok. Som veľmi zvedavá na znamenie leva do konca roka, v akej bude energii, čo sa vám bude diať, čo vám ide do života, čo opúšťame. Ideme si to pekne rozobrať. Takže lev pre teba do konca roka. Ideme na to. Kráľovna minci. Vyselec. Dobre, bola som pozitívne naladená na chvíľku, lebo tu si tá kráľovna minci v podstate niečo predstavuje. Potrebuje na to, aby to zrealizovala nejaké financie. Dobre, takže máme nejaké plány, zavreté oči, manifestácie v plnom prúde, ale vyselec. Dobre, takže stojí nám tu nejaká finančná situácia. Sme na nejakom mieste, manifestujeme si niečo. Nemáme financie na to, aby sme sa rozbehli za nejakým našim snom. Možno teraz som vás tam zastihla. 8 pohárov. Chcete niekde zutekať. Kráľovna palíc, toto je vaša karta, čo máme na spodku balíčku. 8 palíc, nakoniec sa to pohne. Pozrite sa, vymodlená, naozaj doslova vymodlená, vymanifestovaná situácia, na ktorú ste mysleli, že nemáte tie vhodné podmienky, alebo nemáte momentálne tie finančné prostriedky. Toto je nejaká vymodlená vec. Mám až zimomriavky. Niečo, čo stálo, sa uvoľní. Je tu správna komunikácia. Máte tu asi správnych ľudí, ktorí vám pomôžu. Niektorí možno aj finančne. Toto je naozaj, to by sa vám ani nesnívalo. Dobre, ja dúfam, že každý lev si vypočuje tento horoskop, pretože vy tu máte už nejaký jasný plán. Pozrite sa, tu si to manifestujem a do tých 3 mesiacov ja odchádzam, alebo mne sa to plní. Tu má tá kráľovná minci zavreté oči a predstavuje si tú mincu. A tu táto kráľovná palíc sa teší z toho, že to vyšlo. To znamená, oplatilo sa vám mať takú silnú disciplínu, odriekať si nejaké veci, aby ste zrealizovali niečo naozaj veľké. Dobre, nech to je čokoľvek. Je to nejaký odchod, je to nejaký presun, je to nejaký posun, je to nejaká nová možnosť, ktorá sa vám tu ponúka, ale to sa vám nie, že ponúka. To je naozaj klobúk dolu pre tou vašou disciplínou a pred tým odriekaním si určitých vecí, aby sa nám to mohlo splniť. Máme tu mesiac. 10 pohárov. No. 10 pohárov. Za kým sa rozbiehame? Za niekým alebo za niečím? Potom si to objasníme, lev, aj pre teba. Tu môžeme mať dočinenia aj so znamením váhy, ale je to tak spravodlivé. Takto to má byť. Keď sme to začali riešiť, nevedeli sme, či tomu môžeme veriť. Dobre? To sa vám môže už diať, alebo sa to ešte len stane. Bolo to tu zastavené, lebo ste na to neboli pripravení, alebo na to neboli vhodné podmienky. Teraz sú na to vhodné podmienky. Toto je karta 10-11. Október, november. Tu budeme mať veľmi silnú odozvu, či už v práci, vo financiách, 7 mečov. Pokračujte s tou manifestáciou. Dobre, neodchádzajte od toho. Aha, 7 mečov, 7 palíc. Iba zbabelec sa vzdáva. Končí toto obdobie. No. 10 palíc je úplný koniec. Je to aj vyliečenie sa. Je to aj koniec námahy. Je to koniec únavy. Lebo ten človek je unavený, je na kolenách, nevládze. Či už je psychicky vyčerpaný, alebo naozaj ste mali nejaké boliestky, zdravotné problémy. Toto sa všetko ide obrátiť na niečo lepšie, ale nevzdávajte to na pol ceste, lebo niektorí od toho odchádzajú po nejakej prvej negatívnej odpovedi. Dobre? Pýtate nejaký úver, pýtate nejakú pôžičku, pýtate sa na nejaké priestory, na nejaké bývanie. Pri prvom nie, neodchádzajte. Zabojujte. Toto je človek, ktorý sa za to postaví. Aj keď mu srdce krváca, on tu bojuje ešte stále. Je tu v obrane. Chce si obrániť ten svoj projekt, ten svoj sen. A toto je po boji. Som unavený, ale som to zvládol. Kráľovna pohárov. 9 mečov. Veľmi vás to stresovalo. Zaslúžite si ten oddych. Chcem si otvoriť túto 10
Vy tu máte 3 desiatky v podstate. 2. 10 pohárov a 10 palíc. Chcem si otvoriť túto 10 pohárov. Ak máte naozaj sen, ak ste teraz v takom stand-by, dobre, nedarí sa mi, nehýbe sa to, neviem, ako by som to zrealizoval, nevadí. Vy sa postavte sami za seba, verte tomu. Majte otvorenú myseľ. Tu s niekým sa rozprávame. S niekým alebo o tom našom projekte, alebo o tom našom sne, alebo o tom, čo by sme chceli zrealizovať. Viac ľudí daj možnosť tomuto vzťahu. Dobre, takže môže tu byť obnovenie nejakého vzťahu z minulosti, pretože toto je tvoja spriaznená duša. Teraz sú sa mi ruky. Áno, toto je tvoja spriaznená duša. Oplatilo sa tu. Oplatilo sa tu čakať, oplatilo sa tu nevzdať sa tej nádeje, že raz sa to všetko zmení. Je to podmienené nejakým odchodom, fyzickým alebo mentálnym. Ak ste v nejakom vzťahu alebo v nejakej situácii, nemusíte byť vo vzťahu, kde už to nefunguje, kde tá samota bolí. Dobre? Naďalej si manifestujte a verte tomu, že vy to dokážete, ale tu cítim veľmi silnú disciplínu. Na spodku mám čo? Vášeň. Nemusí to byť len vášeň pre niekoho alebo vášeň pre niečo. Tu sa mi prebúdza jednoducho vášeň vaša, aby ste si vybrali život, aký chcete, bez akýchkoľvek obmedzení. Dobre? Nikto ma nebude obmedzovať, som dospelý človek, vyberiem sa, alebo lepšie povedané, ten človek tu beží. Rozbehnem sa za tým, čo ma naozaj priťahuje, bez ohľadu na to, čo si o tom kto myslí. S týmito slovami končím váš výklad. Lev, som na vás hrdá nesmierne, lebo to bola fuška, čo? Ešte tu mám tú kráľovnú minci. To znamená, hojnosť vám prichádza do života. Hojnosť. No, vy ste mali nejaké sny, alebo máte ešte stále nejaké sny a do konca roka ich realizujeme. Ideme do istoty. Dobre? Ideme do istoty. Takže toľko pre vás. Idem sa pozrieť na znamenie strelca. Takže vítaj strelec. Toto je tvoj horoskop na tieto posledné 3 mesiace. Takže jeseň, zima. Je to výklad nadčasový. Nemusí sa to týkať len tohto roka. Naozaj som nezadala ten rok. Tu mi vypadlo viacej kariet. Ja si ich otočím všetky. Viete čo? Urobíme to takto. Takže páža palíc, pardon. Kráľovna palíc. Páža pohárov. Diabol. Potrebujem ešte jednu. Ak ste muž a ste strelec, neviem, či tu prežívate nejaký trojuholník alebo nejakú dilemu, či osoba alebo žena, o ktorú máte záujem, má záujem aj o vás. Aj ona o vás. To je také pýtanie sa samých seba. Je toto pravé? Alebo je to iba zvyk? Alebo je to nejaká toxicita? Je to niečo, čo je obojstranné? Alebo som iba ja zaangažovaný? Ak ste žena, v znamení strelca, 10 mincí. Chceme tú stabilitu, ktorú zatiaľ ale nemáme, dobre? Otvárajú sa nám dvere, alebo sme zvedaví, ako to dopadne. Otvárajú sa nám dvere k jednej možnosti. 5 pohárov. Táto možnosť môže byť pracovná, dobre? Môže byť pracovná, kde máme zaručený nejaký rast. Ale ako by s tým bol spojený aj nejaký muž, ktorý by mal byť s nami v odlúčení, ak my toto príjmeme, to znamená, môže to byť naozaj ponuka práce, ktorá je niekde ďalej, alebo tento muž je niekde ďalej od nás. Máme tu toho diabla, toho nemôžem opomenúť a práve na neho si idem vyťahnuť ďalšie karty. Strelec, čo sa tu deje? Nejdem hovoriť o pohlaví, lebo cítim aj tak len energie, ale akoby muž strelec tu stráca istotu v nejakú ženskú energiu. A žena strelec je tu v nejakej dileme, dobre? Máme tu veľa pochybností. Máme tu aj veľa pokušenia, ale hlavne tu máme veľa pochybností, či je toto práve. Končí to 10 mincí, ale čo to je, o čo ide? Vedľa toho je diabol a zase to je páža.
Eso pohárov, takže súvisí mi to s láskou. Pomaly sa to hýbe. Kráľ mečov, nejaké vzdušné znamenie, alebo nejaký bývalý. Hviezda. A osmička palíc. No, mnohí strelci tu začali nejaký vzťah, alebo sú v nejakom vzťahu, či už pracovnom, alebo milostnom. Mám tu na konci tú spravodlivosť s tou dvojkou mečov. Ako by sme neboli schopní do konca roka si vybrať. Dobre? Možnosti, ktoré sa nám ponúkajú, tu sú. Máte sa k tomu postaviť skôr meče a mince. Tu máme viacej mečov a minci a takisto palíc. Máte sa k tomu postaviť prakticky, dobre? Čo mi to prináša? O čo ma to oberá? Čo z toho budem mať ja, ak urobím tento krok? Lebo vy ste tu v podstate pred nejakým rozhodnutím. Mnohí tu uvažujú o veľmi drsnej zmene. To môže byť naozaj zmena povolania, zmena bývania, desiatka mincí. Je naozaj chuť mať tú stabilitu alebo ju vytvoriť pre tú svoju rodinu. Dobre, momentálne nie sme na tom najlepšie, lebo nám stále akože to nevychádza. Neviem, či už finančne nám to nevychádza, alebo tam máme veľa pochybností sami o sebe, o ľuďoch, ktorí nás obklopujú. Čo máte vedieť? Čo máte vedieť? Tento posledný štvrť rok, čo vám prináša? Na to sa chcem pozrieť. Veľmi zamotaný výklad. Nie ste tu iba dvaja, ak ste vo vzťahu, motá sa mi sem aj viacej ľudí, komplikuje mi to všetko, nejaké rozhodnutie ohľadne práce. No, ste v 9 mečov. Toto je veľký stres. Alebo na vás tlačia, dobre, či už v milostnom vzťahu, alebo v práci, alebo je to rodina, čo vás takto stresuje? Nejaká kráľovná mincí. Zase tá žena. Ak ste muž, ja neviem, či vás stresuje naozaj to, že ste v nejakom vzťahu, kde ste nešťastní a už tam je nejaká osoba, kde vy naozaj cítite, že to je osoba pre vás, ale niečo vás blokuje. Neviem, či finančná situácia, či nemáte stabilnú prácu, či nemáte to bývanie k tomu, aby ste robili ďalšie kroky. Niekto si tu niečo nárokuje, vidíte? Osmička mečov. Toto sú mentálne bloky a mentálne väzenie. Takže z tohto sa snažte naozaj výjsť, lebo táto situácia si vyžaduje, aby ste sa rozhodli s chladnou hlavou. Povedala som vám, možno budete trošku náladoví, možno nemáte vysoké vibrácie, ale je to preto, že vedľa seba máte alebo nejakú osobu, ktorá vás nesmierne stresuje a niečo si nárokuje. To môže byť šéf, šéfka, to môže byť kľudne partner, partnerka. Dobre, niekto, kto chce od vás naozaj maximum a vy momentálne na to nemáte akoby síly. Dobre, takže dokončili sme aj ohnivé znamenia, ideme na to s vzdušnými znameniami. Takže začíname vodnárom. Takže vítaj vodnár pri tvojom horoskope do konca roka. Čo sa tu bude diať? Ideme s týmito maličkými kartami. Dvojka pohárov. Dobre. Naozaj sú veľmi malé. Kráľovná mečov. Na niečo si musíme posvietiť. Kráľ pohárov. Posledný súd. Rytier minci. No. A ešte jednu. Nakoniec desiatka mincí. Dobre, ako začíname? Začíname dvojkou pohárov, ale tu vidíte, si chceme na niečo posvietiť. Je toto pravé, chcem si niečo overiť, chcem si byť istá. Toto je kráľovná mečov. Vaša energia, ktorá sa pozerá na týchto dvoch ľudí, ona môže byť tá žena, alebo toto je nejaký iný vzťah, jednoducho. Má tam ten meč, ako by to išla stopnúť. Dobre, tak to nejako mi to prípada. Alebo uvažuje o tom, či to nie je lepšie stopnúť, či nebude lepšie z toho jednoducho ísť preč. Dobre, posledný súd. Tu je niekto, kto alebo chce od vás nejakú novú šancu, alebo nejaký posledný pokus.
a prichádza s niečím konkrétnym. Nesmierne pomaly, ale isto. Dobre? Toto je niekto, kto vám prináša jednu mincu. Veľmi pomaly. Toto môže byť človek, na ktorého ste čakali z minulosti. Niekto, kto prichádza, má veľmi pomalý krok. Nemusí byť zemské znamenie, ale je to 10 minci. Pre niekoho toto môže byť uzavretý vzťah a čakáme naozaj na nejaké majetkoprávne vyrovnanie, alebo vy očakávate nejaké OK od nejakej inštitúcie, aby vám bolo niečo vyplatené. Toto vám vyplatené bude. Ak sa tu bavíme o vzťahoch, je tu niekto, kto dal na seba naozaj dlho čakať, ale prichádza vraj s niečím konkrétnym. Môže to byť človek, s ktorým to skončilo, dobre, alebo 2 pohárov, s ktorým to skončilo, ten človek tu oplakáva niečo, čo urobil a prináša okrem tej mince aj 1 pohár. Toto vás naozaj dáva do veľkého zmätku. Pre niektorých tu budú aj iné možnosti a s týmto sme už nepočítali. Takže to je také... To sme nečakali, takže budeme tu mať chvíľku zmätku, ak sme ukončili niečo, budeme tomu asi dávať nejakú druhú šancu. Ak sme to ukončili na dobro, ten človek nám niečo ponúka, ale my s tým nie sme spokojní. Chceme tú 10 minci. To znamená, ak ste tu a čakáte na nejaké financie, tie k vám prichádzajú v každom prípade, bez toho, aby ste pohli prstom. Dobre? Lebo tu sme trošku zdvihli hlas. Dobre? A asi aj tie štandardy. No, vyskočila na mňa 3 mečov, ale nevypadla, takže... Mohlo to byť nejaké bolestivé ukončenie, nehovorím, že nečakané. Tu sa niekto vracia, vodnár. Alebo ste to vy? 10 mečov, takže toto je koniec. 9, ideme nižšie, dostávame sa z tej bolesti. Kráľ palíc. Dobre. Pripadá mi to tak, že niekto sa síce chce vrátiť, ale neskoro. Lebo už to jeho miesto je obsadené týmto kráľom palíc. 6 minci. Je tu nejaké vyrovnanie. To znamená, ak čakáte naozaj na nejaké finančné vyrovnanie, na nejaký posun v práci, ale skôr mi to prípada, že niekto vám niečo dlží, alebo niekto niečo nechce pustiť, čo vám patrí, a toto vám prichádza tak či tak. Vy si nárokujete 10 minci. Dostávate 6 minci. To znamená, asi vám nebude stačiť to, čo z tejto situácie vytlčiete. 6 minci. Kráľovna pohárov. A na konci tu máme 2 pohárov. Končíme tým, čím sme začali. Možno s niekým iným, možno s niekým, kto nám dokáže, že vie o nás aj zabojovať, že mu to trvalo dlhšie, ale napokon nám tú 10 minci ponúkol. Je to zamotané, pretože pre niekoho toto bude stále ten istý človek, pre niekoho, ak sa tento človek vráti, na jeho mieste už je niekto iný. Tým pádom odmietame túto šancu a odovzdáme sa tomuto. Ak ste teraz momentálne po rozchode, po rozvode, v nekomunikácii s niekým, kde už čakáte len na nejaký podpis, na nejakú formalitu, to, čo sa ide diať, bude vám vyplatené to, čo ste mali mať vyplatené, aj keď nie je možno celá čiastka, ale stretávate lásku do konca tohto roka. Takže to ma nesmierne teší. A ideme sa na to pozrieť so znamením váh. Takže váhy. Vítajte pri vašom výklade na jeseň a na zimu. Ideme sa pozrieť, čo budete riešiť, ako sa vám bude dariť v rôznych oblastiach. Váhy, kto má ascendenta váhy, ak sa pýtate na niekoho v znamení váh, ideme sa na to pozrieť, dobre? Váhy. Páža pohárov. Kráľ palíc. 9 mincí. Mák.
Ešte jednu. 8 minci. A tu máme 9, to znamená, máme tu kartu pustovníka. Cítim strašne vašu osamelosť. Či ste už vo vzťahu, alebo vo vzťahu nie ste, váhy. Vy ste tu v nejakej izolácii, možno ste boli nútení sa dať do toho pustovníka, alebo máte dočinenia s niekým, kto je v znamení panny, kto je veľmi taký samotár. Nie je tam veľa dialógu a akoby ani tých citov, dobre? Lebo toto je zemské znamenie, tu máme 9 palíc, to je niekto, kto je v bloku. Možno váš vzťah sa nachádza, prechádza si nejakou krízou, alebo ten vzťah, ak tam nemáte, tak akoby sám so sebou ste v takom, máte takú dilemu. Mne už ten život nemá čo ponúknuť, pretože potom, po čom túžite, alebo čo už sa vám možno deje, je to aj niečo, čo si zakazujete. Je tu nejaké páža pohárov, to môže byť mladšia energia, ktorá okrem tej rybky v tom pohári vám asi nemôže veľa ponúknuť. Ak ste vo vzťahu a ste vo vzťahu s niekým, kto je stabilný, tak sedíte tam a držíte si to vaše miesto, ale vidíte tie túžby vytvoriť si tú vlastnú máka 8 minci, vytvoriť si tú vlastnú nezávislosť, aspoň finančnú. Toto je chuť, ktorá vo vás je. Máte na to chuť. Byť v tej 9 minci. Byť osoba, či žena, či muž, ktorej nič nechýba a ktorá sa môže slobodne kedykoľvek rozhodnúť. Je tu nejaký záväzok, ktorý vám v tom bráni. Možno sa o niekoho staráte, o niekoho, kto má viac rokov ako vy, o niekoho, kto je starý. Je tam možno nejaké obmedzovanie nejakou energiou. Nemôžete sa slobodne rozbehnúť naozaj za čím by ste chceli. Nevidím vás spokojných, cítim veľkú samotu. Možno to robíte aj na schvál, že sa tak trošku izolujete. Váhy sú čudné znamenie, ale všetky tie vzdušné znamenia sú také, že keď sú dlhšie na jednom mieste, potom sa nudia. Vidíte, tu sa uvoľňujeme. Dobre, vďaka čomu? Začína mi tu nejaká interakcia s niekým. A sme z toho zmetení. Na jednej strane si to zakazujeme, možno keď sme vo vzťahu. Na druhej strane tu máme viac možností a máme na výber. Ale pritom sme v tej samote. Dobre, mení sa tu niečo. Cisár, no to je podobná karta. Niekto je s niekým vo vzťahu a vidíte, a toto vie, že momentálne sa z toho vzťahu nemôže dostať. Neviem, či je to pracovná zmluva, či je to záväzok ako manžel, manželka. Aj 9 minci znovu. 9 minci. Stojíte, alebo sedíte, alebo nachádzate sa v nejakej situácii kvôli nejakým výhodám. Tie city už tam vyprahli. Aj chuť po tej práci, možno už nemáme chuť pracovať na tom istom mieste, ale nemáme iné možnosti, alebo takto začíname, dobre? Alebo sme v nejakom vzťahu, kde síce sme zaistení, ale nešťastní. Pozrite sa na tie energie. Aha, máme zviazané ruky, ale pomaličky si začíname odkladať tie mince, aby sme zrealizovali jedného dňa ten, ako to povedať, útek. O čo ide? Pre 80%, ak ste zadaní, tento vzťah už je v podstate mŕtvy. To už je len také na oko. Pážaťom pohárov začíname. To znamená, šteklí tú našu zvedavosť nejaká iná energia, môže byť mladšia, nemusí byť zabezpečená, nemusí byť stabilná, ale nás to zaujíma. Toto je niekto, kto sa vám do toho života jednoducho dostane nejakým spôsobom, ale dostane sa do toho vášho života, aby vám ukázal, že v podstate ty si nešťastná tam, kde si, alebo ty si nešťastný tam, kde si. Smrť. Smrť. A ideme ďalej. Toto sa mi páči. No, toto som nečakala. Veľmi vám to poviem, veľmi úprimne. To som nečakala, pretože
uvažujeme o ukončení nejakého vzťahu, či už pracovného, či už manželstva, či už s niekým, s kým tam sme dlhšie. Ale keď sa tak pozeráme do tej budúcnosti, alebo jednoducho tieto mesiace budú dôležité na to, aby sme pochopili, že my si síce môžeme vybudovať tú 9 minci, aj tam, kde sme teraz, dobre? Ale keby sme sa rozhodli zbrklo pre niekoho, kto nás síce sexuálne priťahuje, alebo kto nám hovorí pekné slova, ale no tu je v podstate ten diabol ešte aj nahý. Takže, ako som hovorila, tu je niekto, čo nám nemôže ponúknuť viac ako nejakú rybku v tom pohári a my by sme tu zanechali všetko. Všetko pre niekoho, kto je možno chudobný, nevie nás zabezpečiť, lebo tu sme z pekných pomerov. Ostane to pri nejakom sexe, dobre? Ostane to pri nejakej vášni. Tu nejaký trojuholník sa mi rysuje. Ak sa momentálne nudíte, ste v tejto energii, tak si oddychnite, lebo budete mať čo robiť. Budeme tu riešiť naše manželstvo alebo náš vzťah, ktorý síce nás nudí, ale sme tam zabezpečení, je nám tam dobre, nemusíme sa o nič obávať. Ale príde nám do života niekto, kto nás nesmierne priťahuje. Dobre, tu sme ako kráľovna palíc. Niekoho aj my nesmierne priťahujeme. Že keď sa na to pozrieme triezvo, alebo keď z toho vytriezvieme, vieme, že toto nie je osoba, ktorá nám môže ponúknuť nejakú peknú budúcnosť a dáme šancu asi opäť tomu nudnému vzťahu, od ktorého sme chceli odísť, alebo jednoducho prichádza síce možnosť 9 minci, lebo tá je tu v prostriedku. Sme zabezpečené aj tak, ale sme single. Takto sme sa rozhodli, takže napínavé to je. Dajte mi potom vedieť váhy, medzi čím alebo medzi kým sa rozhodujete. Budem čakať na vaše komentáre a ideme na to so znamením blížencov. Takže blíženci, vítajte pri vašom výklade na jeseň a na zimu. Do konca roka naozaj neostáva veľa. Ja sa chcem pozrieť na to, čo sa vám bude diať, čomu budete čeliť, čo vás čaká, čo vás neminie. V akých situáciách sa ocitnete. Pre každé znamenie to bolo neskutočne pestré, takže pre každé znamenie niečo iné. Ideme sa pozrieť na vás, blíženci. Prvá karta. Z hurta. Eso mečov. Trojka mečov. Dobre, som to zakríkla. Eso mečov. Mesiac. Ale čo sa deje? Čo sa deje? Kráľovná mečov. A 6 mečov. Ježišmária. No, sa pýtam, čo funguje v tom vašom živote momentálne. Máme tu nejaký rázny sek. Z toho rázneho seku je nám na nič, máme tu bolesť. Není nám jasná tá naša budúcnosť, ale bránime sa niečomu z minulosti, dobre? Lebo tu nám niečo z tej minulosti prichádza. Niečo sa nám pripomína, niekto s nami komunikuje, ale vieme, že to pre nás nie je zdravé. Cítim vás robiť si v tom živote poriadok. Možno nielen v tom živote, možno naozaj aj v tom dome, v tom byte. Skrášľujte ten váš priestor, ale len preto, že pri tom cítite, neviem, taký relax. Dobre, lebo okolo vás, keď vás niekto stretne, možno sa tvárite akože nič. Ste veľmi empatickí, ale vy tu máte nejakú bolesť. Blíženci, vy tu máte nejakú bolesť, nejaké strachy z prehry, z nejakej porážky. Sú tu nejaké pochybnosti, nejaké nezodpovedané otázky, nemáte v tom jasno. O čo ide? O čo ide? Môže tu byť naozaj veľký stres, veľká nervozita, veľké napätie, možno ste prepracovaní, preťažení a potom to prinášate aj domov, tú nervozitu. Ideme sa na to pozrieť, dobre? Takže tu máme 9 pohárov, našťastie sa tá situácia mení, nechcem to zakríknúť. 8 palíc.
Páža palíc. Zase mesiac, mesiac pod mesiac. Šestka palíc. Dve šestky tu mám. A nakoniec milenci. Vy tu riešite aj nejaké rodinné situácie. Ak máte potomka, je tu neistota aj pre nejakého potomka. Dobre? Je toho na vás veľa v každom prípade, pretože ako som hovorila, navonok síce vyzeráte takto, ale v tom vašom vnútri máte to zlomené srdce, máte ten žiaľ a tú bolesť. Čo sa mení do konca roka? Potrebujete si to vykomunikovať s niekým, dobre? Tu si ideme niečo vykomunikovať s niekým. Ak to nie je potomok, je to nejaký rodinný člen, alebo sa to týka vašej rodiny. Osmička palíc. Niekto sa spolieha, že vy to ako si vyriešite, že vy to ustojíte. Tu je tá žena jednoducho... Tu je tá žena dobre oblečená. Má tu toho psa, má ešte aj opätky, ale tuto je tá žena, ktorá má dvoch veľkých psov, má na sebe salopét, ako sa to povie. No, je oblečená športovo, povedala by som, a do noci musí naozaj chodiť von s tými psami. Je to nesmierne namáhavé, akoby ten deň pre ňu nikdy nekončí. Toto sú dve rozdielne energie. Možno vy sa pýtate, kde sú tie časy, keď ja som si mohla dovoliť toto. Teraz toho je naozaj veľa na mojich bremenách. Hovorím, že možno po boku nemáte človeka, ktorý je taký multitasking ako vy, ktorý by vám pomohol to riešiť. Je tu páža palíc, čo dosť často môže byť potomok. Dobre, s týmto potomkom je tu nejaká komunikácia, respektíve nekomunikácia kvôli nejakému rozhodnutiu, ktoré podľa vás... Viete, to je také, ako by sme boli z takých dobrých pomerov a teraz naša dcera alebo náš syn nám povie, vieš čo, ja si kúpim karaván a idem tam bývať. Vás tu niečo jednoducho šokuje a budete musieť to riešiť. A ste na to sami ešte k tomu. Tu nás sklamal nejaký potomok nejakým svojim rozhodnutím. Chcem sa na to pozrieť hlbšie. Ak toho potomka nemáte, dobre, niekto, kto je od vás mladší, s kým môžete byť vo vzťahu, nevzťahu, koho ešte možno ani nepoznáte, alebo je to nejaký rodinný príslušník, vás tu niekto sklame tým, ako sa rozhodne. Dobre? Dávate si to možno za vinu. Ak ste žena, no my matky sme v tom vynikajúce, že každý neúspech našich detí je aj naša vina, že? Ale blížencov tu máme. Tu je nejaký odchod z vášho života, niekto odchádza. Niekto sa odpája. Nemôžete tomu zabrániť. Dobre, tu sa deje niečo, čomu nemôžeme jednoducho zabrániť. Dobre, niekto vám komunikuje niečo, ste síce z toho smutní, takže tu ste sama a tu sú tie časy, keď ste tu boli 3 alebo 3. Dobre, z niečoho odchádzame my, alebo nás niekto opúšťa. Dobre, o niečo sme prišli. Máme to nechať tak, nemáme to riešiť, lebo più avanti, alebo neskôr, pochopíme, že toto sú veci, ktoré jednoducho my nemáme možnosť ovplyvniť. Veľmi silno, kto tu má potomka, cítim také sklamanie v tom potomkovi. Ak tu ste s nejakým partnerom a ten jednoducho odchádza, nechajte ho ísť, lebo toto je naozaj pre vás taká väčšia sloboda. Vy tu už o niečom pochybujete, niečím trpíte, niečo si možno aj vyčítate, už niečo cítite. Blíženci majú dobrú intuíciu. Oni pozorujú naozaj tie detaily a sú to empatické osoby. Chcete prísť niečomu na klb, ale nemusíte sa veľa snažiť, lebo vidíte, teraz neviete prečo alebo čo sa deje. Niečo sa uzatvára. Toto je nejaký cyklus veľmi namáhavý.
Chcete to za každú cenu riešiť, ale máte sa sústrediť skôr sami na seba, dobre? Lebo z tohto budete mať len samé migrény. Pozrite sa, niekto s vami nehral férovú hru. To môže byť naozaj niekto mladší v práci, môže to byť potomok, môže to byť súrodenec, môže to byť niekto nezrelý. Odchádza z vášho života, preto je tu tá bolesť, ale nemáte mať bolesť, lebo keď sa na to pozriete z iného uhlu pohľadu, ten človek, ktorý odchádza, tam vytvára priestor pre niečo iné, dobre? Alebo pre niekoho iného. Takže toľko pre vás, blíženci. Chcela som si vymeniť karty, že? Zoberiem si tieto, som ešte dnes nemala, takže ideme sa na to pozrieť so znamením Škorpióna. Takže vítaj Škorpión pri tvojom horoskope do konca roka. Už nám naozaj chýbajú necelé 3 mesiace do konca roka, takže ideme sa pozrieť, aká bude tvoja situácia, čo budeš riešiť, čomu sa budeš venovať. Škorpión. Všetko najlepšie mimochodom. 10 mincí. Všetko najlepšie mimochodom. Takže to, čo cítim ako prvé, že tu môže byť naozaj taká hojnosť, alebo konečne máme tú finančnú stabilitu, alebo to je naozaj nečakaný prísun peňazí od niekoho, alebo z nejakej aktivity. Tá istá karta. No, náhle, dobre. Máme kavaliera poháru. No, teda. Tu sme v nejakom boji, dobre? Ja som to vedela. Škorpión má veľmi dobrú intuíciu. Z 10 mincí sme tu v 4 mincí, dobre? Zatvárame dvere, alebo sa uzatvárame pred niečím, o čom sme už aj tak vedeli dopredu. Dobre, tu vás vidím. Dosť nahnevaných voči niekomu. To môže byť súčasný konflikt, alebo už súčasné pochybnosti. Aj tak z toho nič nebude. Aj tak z toho nič nebudem mať. Aj tak to nie je niečo trvanlivé. Spravodlivosť. Tú spravodlivosť si tu robíte vy. Dobre? Lebo už keď máme takéto myšlienky, sa skôr sústredíme na tie negatívne veci ohľadne ľudí, situácií, tak už len čo z toho môže byť. My si manifestujeme to, alebo nám sa deje to, v čo naozaj veríme. Tu ste niekomu neverili, alebo ste sa tvárili, že dobre, verím tomu, ale keď najbližšie urobíš nejaký falošný krok, tak je koniec. Takto nejako, to je taký bojovník. A diabol, samozrejme. Číslo 15. Takže síce sme tu mali 10 mincí, bolo to všetko pekné, kým to fungovalo. Teraz momentálne si uvedomujeme, ale máme pochybnosti o tom, či je to len zo zvyku, či je to toxické, či je to len nejaké pokušenie. Máte to vo svojich rukách. Môžete to napraviť, alebo to môžete pokaziť. Škorpión je dosť impulzívne znamenie, preto hovorím, tu sa môže stať nejaký konflikt, môže nastať nejaký konflikt, kde vy naozaj si uvedomíte, že ten človek, ktorého tam máte oproti sebe, vám nedáva toľko, koľko by ste si asi zaslúžili, alebo máte o tom pochybnosti a vzniká mi tu... No, ten človek tu letí z tej veže, takže toto nepotrebuje komentár asi. Vypadli mi aj tieto, ale sa neotočili. Takže si ich brať nebudem. Niekto letí z vášho života, dobre? Dosť si ublíži, myslím, lebo padá z takej jasnej, z takej výšky. Aj keď je to vyselec, ale prípada mi to naozaj, že ten človek letí. Ste tu s niekým, kde každý chce mať svoju pravdu. Dobre, dve tvrdohlavé osoby sa stretli. Samozrejme, Škorpión prekričí všetkých, lebo on má vždy pravdu, alebo ona má vždy pravdu.
Veľkňaz. Niečo vás mala naučiť táto situácia. Svet. Aj tu máme ten svet. Kolo osudu. A 10 pohárov. Vy potrebujete kľud. Potrebujete kľud, stabilitu. Nemáte trpezlivosť s niekým. Dobre? Ja si myslím, že tu sa dávame do nejakej pauzy. Mám tu veľkňaza a deviatku minci vedľa neho. To znamená, alebo sa vydávame sami na nejakú cestu, pretože niekto iný odriekol tú cestu a my tam ideme aj tak sami. Včera som videla taký TikTok, že spýtala som sa ho, či pôjdeme na dovolenku a on povedal, uvidíme. A bolo tam také dievča, ktoré točilo potom tie videá od mora, takže povedal si uvidíme, tak chcem, aby sa pozeral na tie moje videá, lebo ja som tam išla sama. Takéto niečo tu vidím, dobre? Alebo si so mnou, alebo tam idem sama. Toto je rozhodnutie naozaj veľmi dôležité. Toto môže byť presťahovanie sa kvôli nejakej práci, toto môže byť nejaký plán, ktorý ste mali spolu s niekým. Nemusí to byť vyslovene partner, môže to byť kamarátka, môže to byť niekto, komu ste dôverovali, ale nakoniec vy tam idete sama, dobre? Je tu chuť aj po nejakej pomste, dobre? Takže niekto vám jednoznačne ublížil. Mali sme tu nejakú toxickú energiu, alebo teraz, keď pozeráte tento výklad, uvedomujete si, že ju tam ešte stále máte, dobre? Ale to, po čom túžite, je naozaj tá 10 pohárov. Viete, že vám to náleží. Kolo osudu. Tu mám kolo osudu, ktoré mi hovorí, že ak toto bola nejaká bolestivá skúsenosť, nemáte zanevrieť alebo na lásku, alebo na vzťahy, alebo celkovo na ten život. Nemáte sa izolovať. Ak potrebujete trošku samoty, trošku pauzy, vycestujte niekde sami. Skúste sa naučiť byť sami. Pretože práve v tej samote, akoby, alebo v tých knihách, alebo v tých múdrostiach, ktoré budete počuť vo vašej rodine, naozaj vám svitne, že najprv sa musím naučiť byť sám, byť sama. Aj tu ten človek v podstate je pobalený, je pripravený na nejakú cestu. Takže alebo niekto odchádza od vás a vy to reputujete ako nejakú zradu, lebo s vami nepočíta, alebo vy toho máte dosť, jednoducho sa pobalíte, odchádzate, neviem, k rodičom, odchádzate do zahraničia, odchádzate niekam, ale jednoducho toto je niečo, čo vám prinesie úspech. Ako by ste momentálne boli na nesprávnom mieste a ten vesmír sa vám snaží to dať najavo už hociakým spôsobom. Dobre, veríte nejakému človeku, alebo nejakej situácii, kde vy ste, niekto je bábkár a vy ste tie bábky. Dobre? Tu ten život nie je podľa vás. Tu sa iba prispôsobujete niekomu. To môže byť niekto z práce, to môže byť rodina, to môže byť partner, ale vy to pocítite, že začne vám to liezť na nervy. Dobre? Takže stiahnem sa, aby som naozaj urobila nejakú podstatnú zmenu. Niekto vás sklame, ale to už ste akoby cítili. Začala som presne tými slovami. Už viem, ako to skončí, už si to viem predstaviť, ja som to hovorila. Presne, tak preto ste od toho neodišli už vtedy, že? Toto sa pýtam. Takže Škorpión, toľko pre teba, ideme na to so znamením raka. Takže vítaj rak pri tvojom horoskope na tieto 3 mesiace, na tento posledný štvrť rok tohto roka. Takže pre všetkých rakov a račice, samozrejme, ideme sa pozrieť na vaše energie, na konkrétne udalosti, ktorým budete čeliť v týchto týždňoch. Naozaj už sú to len týždne. Rak. Kráľovna pohárov. To ste vy. 9 minci. No. 6 minci. Veľmi priaznivé obdobie pre financie. Kolo osudu. Konečne. Konečne. Konečne jedno pekné znamenie. Nechcem to zakriknúť. A kráľ mečov. No, nech sa len pozerá, ako vám je dobré. Dobre?
Niekto máte pocit, že s vami nedrží krok. Dobre? Niekto s vami nedrží krok, alebo niekto nevie presne, čo chcete. Tu máme kráľovnú pohárov, ktorá je v 9 minci. Samostatná energia, ktorá si vytvára sama podmienky na ten lepší život. Po čom? Alebo po kom? Hasla mi je sviečka. Veľmi silný výklad. Na konci tu máme kráľa mečov. Dobre, neviem, či toto je človek, ktorého tam už máte, o ktorého máte záujem, ktorý má o vás záujem. Jednoznačne toto je nejaká osudová vec, pretože tu dáte niekomu lekciu. Tento niekto môže byť hocikto. Ja si teraz idem otvoriť, kto to môže byť. Vy tu máte veľký posun v práci, v kariére alebo vo financiách. Dobre, vraciate sa akoby na nejakú vašu osudovú cestu. Ak ste boli trošku mimo tieto posledné mesiace, vy sa vraciate do svojej sily aj vďaka nejakej negatívnej skúsenosti z minulosti. Môžu tam byť ešte pozostatky nejakého bývalého. Ale konečne ste na tej vašej osudovej ceste a pochopíte to veľmi skoro, že bez nejakého človeka, ktorý sa možno o vás opieral alebo o vás neveril, vám to ide oveľa ľahšie. Pozrite sa. Mám tu 3 pohárov. Dôvod na oslavu niečoho. Ste tu skôr v spoločnosti žien ako mužov, dobre? A niekomu z toho vášho úspechu tu až padá sánka. Je tu možno trošku závisti, trošku žiarlivosti, možno na tej sociálnej siete uverejňujete niečo ako provokáciu pre niekoho. Páža pohárov. Miernosť. Dobre. 7 palíc, tiež veľmi silná disciplína. 5 mincí. Hovorím, niekomu padá sánka z toho, ako sa vám začne dariť. A 9 mečov. 9 mečov náleží tomuto kráľovi mečov. Niekto sa k vám chce dostať, ale alebo na to nemá odvahu, alebo bojí sa odmietnutia, alebo sa bojí, že už to miesto je obsadené, alebo ubehlo veľa času. Niekto sa tu kvôli vám stresuje. Niekto, kto si vás nemôže dovoliť. Niekoho, koho ste odstrihli v minulosti, nakoľko on je tu páža a vy ste tu kráľovná. V 9 minci po druhýkrát rak. Teraz je čas, aby ste si robili, aby ste naozaj plánovali vo veľkom. Dobre? Plánovali vo veľkom, neprijímali, tu nerozptýľovali sa nejakými telefonátmi z minulosti, alebo nejakým lajkom, ktorý dostanete od človeka, ktorý jednoducho už vás v minulosti využil, alebo vás neveril, alebo vám nedal to, po čom ste túžili. Dávate si to sami, vy sami sebe, vašim blízkym a dosť. Vašim blízkym hovorím, lebo tu mám tú 6 mincí, to znamená, staráte sa ešte o niekoho. Možno tam máte deti, možno rodičov, možno robíte aj charitu, aj to treba robiť, ak sa nám darí, že? Aby sme rozprúdili tie energie. Chcem si vyložiť na neho, a už tu mám 5 pohárov ako prvú. On niečoho ľutuje. Ľutuje, že prišiel o toto. 10 pohárov. Takže akú akciu tu môžete očakávať? No, nemá na vás. Nemá na vás. Nemá na vás. Niekto na vás bude myslieť, niekto vás niekde vidí, vidí ten váš úspech, vidí vašu krásu, vidí vašu slávu, vidí vaše posty, ktoré sú optimistické. Vy ste toto. A on je toto. Nové možnosti sa vám otvárajú, čo sa týka práce, úspechu a kariéry. Niekto naozaj je tu veľmi disciplinovaný. Pomalými krokmi ste sa dostali naozaj, alebo sa dostávate do popredia. Pozrite sa. Mali ste tú trpezlivosť, pracovali ste na sebe, konečne to prináša úrodu. Nepokazme to tým, že si budeme niekoho z minulosti ťahať do života. 9 pohárov, 9 minci. Ste už len krôčik od tej 10. Ježiš, toto vám tiež musím ukázať. Dámy a páni, 2 pohárov. Ale nie s týmto človekom, dobre? Pre Boha, nie s týmto človekom. Spojenie s niekým, kto môže byť nejakej inej národnosti, kto môže byť inak orientovaný, kto môže byť starší, mladší. Sú tam nejaké detaily, ktoré jednoducho
nie je to niekto z vášho akoby fachu, dobre? Hrozí mi tu naozaj to, že sa vám vráti do života niekto z minulosti. Taký príživník mi prípada, dobre? On to pomaličky plánuje, trošku vám aj závidí, možno on sa v minulosti iba viezol a vy ste robili ten kus práce aj za neho. Toto prosím vás nepríjmite. Uvidím, čo mi povedia na to anielikovia. Fattori religiosi. S týmto človekom to bude niečo naozaj, to je niekto, kto môže mať aj inú farbu pleti. Že príde vás pokúšať toto dieťa. Dobre, tento chlapček. Nasľubuje vám 10 pohárov. Ak toto odmietneme, nám prichádza do života spriaznená duša. Nechaj ísť tvojho ex. Kto vie po taliansky si to vie preložiť. E tempo di ripulire la tua energia. Nastal čas, aby si vyčistil tvoju energiu. Toto vás čaká. Spriaznená duša. Veľmi skoro, hneď ako sa rozhodneš, dobre? Ste tu v objati niekoho iného. Toto je človek, ktorý alebo vám napíše, alebo sa ozve. Toto už by som neprijala, dobre? Toto vám príde trošku zamotať tie energie, ale nestrácajte tú disciplínu, prosím vás, rak. Lebo ste na veľmi dobrej ceste. Čaká vás už len úspech. Už to je iba z kopca, dobre? Žiadne brzdy. Žiadne brzdy, žiadni ľudia z minulosti môžu sa aj pokrájať. Keď sme ich potrebovali, tak tam neboli. Dobre? Nie som síce rák, ale ja vás tu vidím vo vašej plnej sile. Takže ďakujem pekne, že ste tu boli a napokon sme sa dostali už aj k rybám. Zoberiem si tieto karty, tie som ešte dnes nepoužila. Takže vítajte rybičky pri vašom horoskope do konca roka na jeseň a na zimu. Ideme sa pozrieť, v akých energiách budete, čo sa vám bude diať, čo vás čaká, akým situáciám budeme čeliť. Chcela som robiť horoskop na október, ale nakoľko už je október, tak som to nestihla. Ideme na to so znamením rýb. Takže čo tu máme? Štvorka mečov. Čo je? Rytier mečov, joj, samé meče. Páža holí. Máme nejaký blok. Máme nejaký blok na pracovisku. Máme nejaký blok v živote. Si sa rovná. A rytier pohárov. Veľkňaz. Ajajaj. Tu máme niečo sa máme naučiť z tohto. 10 mincí. Prípada mi to tak, že máme tu alebo nejaký blok na pracovisku, alebo nám dochádza inšpirácia, nevieme sa pohnúť z jedného miesta, možno prešľapujeme. Ale to, čo vám chcem povedať, prichádza vám všetko spolu naraz. Dobre? Tesne pred koncom roka situácia sa mi tu zvrtne. Nevieme ešte o tom, ale je to vaša životná lekcia. Pretože akoby v tejto situácii, ktorá je nesmierne ťažká, ja neviem, či vy ste tu mali nejaké zdravotné problémy, alebo nečakane vás niečo zasiahlo. Niekto je tu možno bez práce, niekto naozaj uvažuje o nejakej dôležitej zmene. Vám sa tu ponúka skrz nejakého človeka nejaká nová možnosť. Dobre? Zárobku. Čo pod tým máme? Súd. Možnosť zárobku. Pre niektorých toto bude naozaj vyplatenie nejakej väčšej sumy peňazí, na ktoré ste čakali už dlho a skrz nejakú osobu aj toto sa mi ide riešiť, ale ja to skôr vidím ako možnosť, nejakú zárobkovú možnosť alebo vyriešenie nejakej situácie, ktorá sa týka rodiny, stability, peňazí. Dobre? Vchádza vám do života niekto, kto nie je ako všetci ostatní. Nemusí to byť vyslovene partner, alebo je to nejaká osoba, ktorá vám alebo dobre radí, alebo vás dobre nasmeruje, alebo jednoducho
vás vezme za ruku a pomôže vám vyriešiť nejaký problém. Čo je to za problém? Aha, so sťahovaním? Niekto? Je tu taká možnosť, že tu bude nejaký presun. Je tu možnosť kontaktu cez sociálne siete. Je to niekto, kto jednoducho alebo odpovie na nejaký váš inzerát, alebo odpovedáte vy na nejaký inzerát, potom sa začnú vybavovať tie papiere, čakáte tu na nejaké financie, kým sa uvoľnia a radi by ste niekde vycestovali alebo podnikli tú zmenu. Ak hľadáte nové bývanie, môže to byť nejaká realitná... Vidíte, 4 palíc? To je naozaj strecha nad hlavou, to je naozaj oslava nejakej stability. A tu je zase iná žena. Hviezda, no. Pre niekoho je to sen, ktorý sa splní. Niekto si tu môže naozaj vytvoriť nové bývanie v spolupráci, ale s niekým. Aha, tu vám niekto pomáha. Lenže vy ste nemé rybičky. Viete, začnite o tom rozprávať medzi tými známymi, o tých vašich potrebách, o tom, čo si predstavujete, čo by ste chceli, ako by ste to chceli. Lebo blízko vás sú už tí ľudia, ktorí jednoducho by vám mohli pomôcť. Dobre, ktorí by vám mohli pomôcť rozhodiť tie siete. Tu sa vám to tak či tak plní. Vidíte? Nečakáte to. Môže to byť nejaká mužská energia, môže to byť niekto z realitnej kancelárie, kto zrealizuje túto kúpu, tento predaj, to môže byť naozaj nejaká nehnuteľnosť, ktorú predávate, aby ste sa potom v zápäti mohli niekam presťahovať. Môže to byť naozaj niekto, kto už je v tom zahraničí, už tam má nejaké skúsenosti, už tam má pre vás nejaké miesto. Je tu veľa komunikácie cez maily, cez správy, komunikácia so zahraničím, chuť sa pobaliť a ísť. Vám by sa to mohlo aj podariť, lebo 10 mincí, 6 mincí, finančne ste na tom lepšie ako teraz. Dobre? K tomu koncu roku vám sa mení finančná situácia. Dieťa je to tiež vymodlené. Kto tu mal takéto energie? Lev, myslím. A zase plávate preč. Ak vám v nejakom pracovnom kolektíve už bolo naozaj mizerne, ak naozaj máte chuť zmeniť tie veci, zvýšiť tie vaše štandardy, dokončujete si nejaký kurz alebo sa niečomu novému učíte, chcete sa uplatniť niekde inde, toto je možné. Dobre, do konca roka sa to realizuje, diabol, ale tie strachy, z čoho? Že vám to neodklepnú? Zase je tu tento kráľ mečov. Ale ja tu vidím aj 10 mincí. 10 mincí. Stačí len, aby ste sa otočili a je tu niekto, kto vám môže pomôcť. 10 pohárov, 10 mincí. Tu je takisto 10 mincí. Je tu niekto, ťahá vás niekam srdce, dobre? Za nejakou prácou, za nejakým človekom. Môže tam byť diaľka, nemusí tam byť zahraničie, ale musíte niečo dokončiť, niečo vyriešiť ešte tu, kde ste. Predtým, ako začnete baliť tie kufre. Vy tie kufre skôr či neskôr balíte. Aj keď ide iba o nejaké obyčajné sťahovanie, ale niekto vám v tom pomôže. Alebo naozaj vám tam dá tú pečiatku, alebo naozaj vám dá na to tie financie, alebo naozaj vás pustí, aj keď tam máte zmluvu, ktorá by mala skončiť v roku, neviem, 2038, je tam tá možnosť, lenže začnite o tom hovoriť. Nebuďte hrdí a nepovedzte si ako vždy, že ja si s tým poradím, ja si to nechám pre seba, lebo tí ľudia, ktorí sú okolo vás, vám môžu byť užitoční, lebo aha, vy sa tu balíte a idete. O tomto som len snívala, to je také nedosiahnuteľné, ale tu sa už balím. Dobre? Rozhoďte tie siete, lebo je tu možnosť, že ten život sa vám zmení naozaj k lepšiemu. Dobre? Potrebujete to, aby ste sa aj pozbierali. Dobre? Niekto naozaj si prešiel niečím veľmi ťažkým. Dobre? Mohla tu byť aj nejaká choroba, nejaké zdravotné problémy. Boli ste v takom pasívnom období, ale teraz je čas naozaj začať na sebe pracovať a pracovať aj na tom, čo naozaj chceme. Plniť si tie sny. Je tu nejaký anielik. Aha, takže naučte sa príjmať. Toto je vaša karta. A slnko vedľa toho. A vy ste tu ako víťaz. Verte tomu. Plní sa nám naozaj to, v čo veríme. Dobre?
Toto nie je rozprávka. Toto je váš horoskop do konca tohto roka. Takže rybičky, ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj všetkým znameniam, ktoré tu boli dnes so mnou. Ak máte záujem o osobný výklad, v popisku pod týmto videom nájdete môj kontakt, cez mail mi môžete kľudne napísať. Ja vám ďakujem, želám vám ešte stále krásny večer, krásny víkend a teším sa na vás zase na budúce.